Čaute ľudia, vítam môjho ďalšieho videa. Dneska si ukážeme nové veci, ale aj si zareagujeme na takého môjho obľúbeného youtubera. Takže začal by som rovno novými vecmi. Takže sme na vajíčka si vlastne vytvorili z internetu, sme si urobili pečiatku a vlastne ju používame na vajíčka. Takže my sme si zobrali pečiatku a vlastne sme si vytvorili na vajíčka, ktoré budeme predávať. To je asi to nové všetko a môžeme ísť na to video. Takže toto je jeho YouTube kanál. A pustíme si od neho jeho video. Takže si pustíme jeho video. Tak pekný deň, milí priatelia, tak je tu nový týždeň. Ak si dobre pamätáte, tak minulé video ukončili vlastne diváci môjho YouTube kanálu. A na základe dnešného tu mám ďalších divákov. Tu sa vám predstavia, ahojte. Ahoj. Šimón, Matouš a Petr. Srdečne vás zdravím na Slovensku, sú z Čiech. Skade ste chalani? Z Grigova, Olomouce. No teda, tak srdečne pozdravujeme do Grigova. A Šimon, ty si mi chcel povedať, že na čo ste prišli. Toto mi teda povedz. Šimon? No, Matúš, prepáč Matúš. Tak co jsme dovezli? No, čo si? Přivezli jsme velké vidle. Na 2 balíky pro Charlieho. No a... Počujete dobre? Videli, ako sa trápim s 3 balíčkami, vzadu vozím po jednom a nedalo im to a zhotovili Charliemu vidly na 2 balíky. A keďže ja teraz tu nakosím a sem prídem najbližšie lisovať, tu budeme lisovať, tak mi ich donesli rovno na pole, pretože tu ich budem potrebovať. Takže ja pevne verím, že v tomto týždňovom videu ešte ich uvidíme v praxi. A teraz si ich pozrieme, ako vyzerajú, keď sa im podarí vybrať z auta. No zlatí chlapci, tak takéto pekné vidly na 2 balíky. Tak odchádzajú na farmu Vetelka, tam ma budú čakať. Ja idem zatiaľ kosiť a vidly si tu odložím pod kameru. Na parádu, no nie sú krásne? Jeden balík, druhý balík, paráda. To ste úplne úžasní, no. Tu sú, aby ste tomu rozumeli, v Kostolanoch sú hody. A kde sa vzali? Tu sa vzali, prišli ľudia a donesli mi večeru. Ste úplne úžasní. Tak idem okoštovať. Chlebík. Mňam. Bože, a vidlička. A to vám ako vrátim, vidličku. Chlebík. Joj. Pečený bôčik, rebierka, mňam. Doži, aj tebe sa ujde. Vynikajúce. Zuzka dostane až po mne. Tak to za mňa ani nesnívalo. Ďakujem. Už je odložím na horšie časy. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďaká vám hodujem aj ja.
Ale idem robiť. Držte mi palce. Dajte si 6. fajočku. Odpálil som si nabíjací kábel na mobil. Priatelia, ja sa vraciam znova, pevne verím, že dneska posledný deň, kosiť do Kostolán. A tu vám chcem ukázať, tu sa deje taká zaujímavá vec. Toto je hlavná administratívna budova. Je to inak veľmi taká akože cenná socialistická architektúra. Ale kúkajte sa, čo tu je. Dúfam, že nedojdem k úrazom. Idem ďalej na dvoch miestach. Aj tam hore, aj tam dole sú podľa všetkého vstupné otvory pre včely a zrejme oni majú pod tým mramorom úle. Takže divé včely tu žijú. Úplne ma to fascinuje. Sú docela krotké na mňa. Tak predo mnou je posledný deň kosenia. Už sa mi to skrácuje, toto je posledný fliačik. Tak sa na to veľmi teším, držte mi palce, aby som to zdárne pokosil. Ale ešte si skontrolujem Charlieho, tekutiny, kvapaliny a očistím si filter a ideme sa do toho zahryznúť. Aj, zrazu veľká rana. Čo to tu máme? Pníček drevený. Tak ja som včera úspešne dokosil, nič sa nepokazilo, akorát sa mi vybila baterka, tak to neviem, či je na čiarku, na fajku. Ale nevadí. Dneska máme dokosené tým pádom Kostolany. Už budeme len riadkovať. Dneska sa bojím, že toho veľa nestihnem, lebo jednak oberáme čerešne. Ako vidíte, mám plný strom. Aj pohúsatka si prídu, ale hlavne Charlie bol zobrať štrk, pretože potrebujem zakopať tento výkop, lebo kravy tu majú. A takto nejak fungujú jeho videá. Mám u neho odber a je to veľmi dobrý youtuber. A toto by bolo z tohto videa všetko.